To nemôžu dva kone skakať. Môžeš. Dávaj head. A to musíš ísť. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. A zabeža. To nie je skakať. To deti nepať krokodilo. To keď jeden koň tam môže skakať. Ale nie dva kone nemôžu skakať. Dávaj head. Na čo si máš? To dva kone nemôžu skakať. Môžu, ale dávaj ruky. A musíme ísť naraz. Hej, a mne sa hlava bude za chvíľu točiť, ne? Čakaj. No. Dávaj ruky. Za čo? Chceš skakať? Tak, do pička, nie nám viac skakať. A ty nám neskačeš, tak Daj ruky. skáč na svojom pozemku. Ja mám svoje. Ja skáči láhdem. Šalený. Nie, ja nepotrebujem si ho hlavu rozbila. Bo to tu dva kone nemôžu skakať. Môžu, Hej. len ty to Tak nevieš. si kúp konia. Tam je milo. No, môžeš skakať. Ja si budem robiť. Ou. Jo, dva kone nemôžu. Má ďalšie mudriny. Nemôžu dva kone skakať. Môžu. Iba jeden. My tak robili včera a išlo. Možno vám to vyšlo. Hej, nie. Ja nechcem skončiť nemocnici. No, môžeš skakať. Čup. No, vidíš, dobre ti to ide. Ja vidím, vonka môžeš skakať. Nie, lebo ja za chvíľu musím ísť do Michalovej, to je Dobre, osoba. šupajme. No, už som to džubal. Ty moje Tak kolena. jak samko, do choda. Ja tú hlavu. Ty šalený. To je to vychujový. No už stačí, bo už hlava sa mi točí. A čo si má? Ide, môže, to ďarno má. Tá, ty si čo? A ja idem vonka, bo mi poháňam z nohu. Dopadaj. Ešte pri tomu ja nechcel pred na internu. Teraz môžem skakať, ja te zachtím, jak samka. A čo som... Pošli Jak mi to samka. otca. Nech príde, on zná so mnou. Tak, Hej. No, rozbijete všetko, na čutu. No, teraz, aby deti nevypadli, tak to zamknú. Môžu to skakať. je nedesko, ja to viem vypnúť. Pošli mi tu onen. Čo? Nie, ja Deda. sa musím ísť späť, lebo ja musím... Dobre, a pošli deda. Môžeš skakať. Babka nepríde, pošli deda. Nemá teraz to. Dedo! Ty som zajebal nohu, no. A fajne. Dedo! A! Ja môžem skakať. Pošli deda. Čiže On moja vie kamera- so